Keď hovoríme o ochrane prírody, musíme brať do úvahy aj primerané časové, vecné a priestorové súvislosti. V podmienkach strednej Európy skončila ľadová doba pred 10 000 rokov. V tom čase nižšie polohy pokrývala studená step, vyššie polohy tundra a najvyššie polohy ľadovec. Pred 10 000 rokov sa pomerne náhle oteplilo a územie strednej Európy zarástlo lesom. Takže spoločenstvo, ktoré by pokrývalo územie strednej Európy dnes, pomerne hustý les. Přírodu civilizovaného státu netvoří jen obdělávaná pole, lesní plantáže, golfová hřiště a parky. Jejím jádrem je chráněná příroda. V souvislosti s ochranou prírody sa doteraz nepočítalo s tým, ako by ona, tá príroda, vyzerala, keby tu bola bývala, zostala pôvodná megafauna, ktorú naši predkovia pred mnohými desiatkami tisíc rokov z mierneho, subtropického a polárneho pásma odstránili. Tá megafauna pozostávala zo živočíchov, ktorých telesné rozmery boli veľké. Napríklad to bol mamut. Mohli to byť iné druhy kopytníkov. A tieto druhy megafauny v rátane ich predátorov, teda predátorov bylinožravcov, už chýbajú v tomto období. Čo je podstatné na vývoji doby poľadovej je, že približne pred 7000 až 6000 rokmi sa sem nasťahovali ľudia, ktorí dokázali obrábať pôdu a vyrábať na nej potraviny. Čiže človek poľnohospodár sem prišiel a z pôvodného pralesa odstraňoval na vhodných miestach porasty drevín a vniesol sem stepné prvky. V odličtěném prostředí měst a v zrychlujícím se životním tempu jeho obyvatel se příroda stává předmětem zájmu ne jednotlivců, ale zástupů. Odstránenou megafaunou, ako bolo spomínané, a v súvislosti s pôsobením človeka poľnohospodára si dnes musíme postaviť otázku, že či príroda, ktorú dnes chránime, je pôvodná príroda, alebo je príroda do tej miery zmenená, že musíme vážne uvažovať, čo vlastne budeme chrániť. Na tejto schéme som sa vám snažil nakresliť, ako prebiehala výmena jednej generácie pralesa za druhú generáciu v prirodzených podmienkach strednej Európy. Jeden cyklus trval v prípade smrekového pralesa asi 350 rokov a potom bol vystriedaný ďalším cyklom, ktorý tiež trval 350 rokov. Podstatné pri striedaní týchto cyklov je, že sa navzájom prekrývali. Vysvetlím vám to takto, že v tých počiatočných fázach a štádiách vývoja pralesa semenáčiky, ktoré odrastali
pod zapojenými drevinami kvôli nedostatku svetla neskôr uschýnali. Ale keď kvôli veku a zdravotnému stavu začali tie stromy postupne odumierať a vytvárali v súvislom zápoji diery, ktorými presvítalo slnečné svetlo, tie semenáčiky sa rozvíjali ďalej, takže drevná zásoba v tomto momente, bolo to zistené poctivými lesníckymi výskumami, u tejto dožívajúcej fázy rozpadu tvorila približne 150 metrov kubických a vtedy už drevná zásoba tohoto štádia zrodu tvorila tiež 150 metrov kubických, ale znamená to z hľadiska ekologického to, že lesné prostredie pre väčšinu druhov lesných organizmov tu prebiehalo kontinuálne, takže nikdy nebolo prerušené nejakou stepnou fázou. Stav chráněné přírody je odrazem kulturnosti civilizovaného národa. Pod záminkou módních trendů ochrany přírody byla ale v posledních letech z Národního parku Šumava vytvořena její karikatura. V iných ekologických podmienkach planéty prebiehal aj veľký vývojový cyklus, lenže to vyžaduje veľmi nízke teploty, veľmi veľké zamokrenie a tieto podmienky boli v severskej tajge, povedzme vo Fínsku alebo v severnom Rusku. Ale netýka sa to ihličnatých porastov strednej Európy. To, čo sa stalo na Šumave pred niekoľkými rokmi a čo prebieha aj v súčasnosti a to, čo sa stalo aj na Slovensku na ploche 70 000 hektárov ihličnatých porastov. To je vlastne to, že povedzme v tejto fáze, alebo teda v tejto fáze, došlo k odkrytiu tej plochy, vytvoreniu stepných stanovišť a z týchto stanovišť zmizla väčšina druhov lesných organizmov. Na veľkú škodu biodiverzity, pretože medzi nimi bolo niekoľko desiatok, 15, 20 endemických druhov, ktoré už nikdy v histórii nevzniknú v budúcnosti, takže sme sa s nimi museli navždy rozlúčiť. Kalamitou líkožrouta smrkového se zde rozpadlo 6 000 hektarů smrkového lesa. Je to zásluhou některých mimovládních organizací, úzce specializovaných odborníků, líných úředníků orgánů ochrany přírody a ještě línějších novinářů. Pri argumentoch, že bolo z hľadiska ochrany prírody dobré nechať rozpadnúť lesy v dôsledku líkožrutovej kalamity a privodiť tak návrat lesa do iniciálneho štádia, čiže urobiť niečo také, ako robí veľký vývojový cyklus v lesoch, ktoré sú okolo, teda tesne pod polárnym kruhom. Tieto argumenty stoja na vode, pretože neberú do úvahy základné ekologické podmienky, ktoré pri polome na postihnutej ploche vznikajú. Na tejto schéme je uvedené, že aké sú približne teploty počas teplého letného dňa v lese, ktorý je živý a zapojený, a aké sú teploty počas teplého letného dňa na ploche polomu. Keď je teplota nad porastom 32 stupňov,
tak pod korunami stromov by to mohlo byť 21 stupňov Celzia a tesne pod povrchom pôdy by to mohlo byť 14 stupňov Celzia. Niečo podobné by mohlo byť vnútri kmeňov alebo na povrchu listov a konárov drevín. Pri tom istom vývoji počasia, ako v predchádzajúcom prípade na ploche polomu, sú tie teploty podstatne vyššie, aj pokiaľ ide o prízemnú vrstvu vzduchu, aj pokiaľ ide o pôdu tesne pod povrchom. Totiž tento priestor je obývaný väčšinou druhov organizmov, ktoré sa či už v lese alebo v tom polome nachádzajú. A v danom prípade z 3000 približne druhov organizmov je asi 90% s takými ekologickými nárokmi, že tieto ekologické podmienky nevydržia a tu vyhynú. Inými slovami, lesné druhy organizmov s úzkými ekologickými nikami po zmene ekologických podmienok v dôsledku vyschnutia a následného polomu lesa, tak tieto druhy organizmov na týchto plochách hynú a navracajú sa sem o rok, o 10, o 100, ba dokonca niektoré sa sem pravdepodobne nevrátia nikdy. Na značnej časti Národného parku Šumava došlo k tejto ekologickej situácii a niečo podobné sa stalo na Slovensku na 70 000 hektároch lesov, ktoré boli smrekové. Argument, že príroda si v tomto prípade pomôže a aj si pomohla, musíme z ekologického hľadiska odmietnúť, pretože toto je iniciálne štádium lesa a práve lesné druhy organizmov tu vyhynuli a ťažko sa sem vrátia. Odstránenie lykožrutovej kalamity z postihnutých porastov, teda z týchto, bolo potrebné nie kvôli týmto plochám, ale kvôli ešte žijúcemu lesu. Pretože keď sa tieto plochy nechali bez zásahu, tým vlastne sme nechali pôsobiť zhubný nádor, aby tvoril metastázy a rozširoval ich do zdravého lesa.